Hej, dajte ahoj, som Pantin Wei. Čaute, Paolo Dvořák zo Šangaja. A dneska zase vyťahneme jedno video z archívov a vezmem vás na takú dobrodku, ktorú sme mali v meste Mangshi. Mangshi在云南，啊，Mangshi有傣族，然后我们这一次去傣族的一个小村子吃他们的烧烤。Dneska máme za oknami tajfún, ako vidíte, takže nemôžem ísť natáčať preto ani úplne do ulic a zároveň máme doma takú komplikovanú situáciu. Vidíte, že som aj trošku v inom prostredí. Môj pracovný stôl je papierová krabica, pretože testujem taký nový set, pretože toto sa budem asi kancelársky trošku sťahovať. Komplikovaná rodinná situácia, preto tieto 2 týždne aj vyťahujem skôr videa z archívov, ktoré už mi tam ležali popravde strašne dlho a potreboval som ich zostrihať. V minulom videu boli ryžové terasy, ktoré som nahral tak trošku filmovým štýlom, skrátka len také rozprávanie so zábermi. No a z tohto barbecue a z mangš som si povedal, že zase takýmto trošku rozprávackým štýlom a poviem vám, čo sme tam zažili. Ako prvé sme prišli na tento ovocný a zeleninový trh, aj meso samozrejme, prišli sme tam nakúpiť, čo sme potrebovali. A najprv sme si pozreli, čo všetko majú vonku, väčšinou táto zeleninová a ovocná časť bola tu na vonku. Tamto vidíte napríklad v tých bambusíkoch, to je ryža v bambuse, ďalej je tam cukrová trstina, potom rôzne oriešky, kukurice. No a skrátka rôzne dobroty, strašne veľa ovocia, pretože sme vlastne na južnom Junane, už blízko oblasti Sichuanpanny a blízko juhovýchodnej Ázie. A to je skrátka miesto, kde je množstvo a množstvo ovocia, naozaj od výmyslu sveta, môžete to tam ochutnať. Toto je jednak jedna z najväčších tržníc v celom meste Mangshi. Tu na pani robí šunky krásne, inak junanská šunka to je veľká špecialita, mám ju veľmi rád. Vyrába sa špeciálne v jednej dedine, ktorá je trošku ďalej od tohto Mangshi, vyrába sa blízko mesta Táli a tam sú také šunkové dediny, o ktorých boli aj niektoré dokumentárne filmy v Číne a tam sa vlastne tie šunky zabalujú do soli, potom sa zakopávajú pod zem na nejakú dobu, kde sa nechávajú poriadne odležať. Plánoval som tam ísť natáčať, ale bohužiaľ som sa tam už nedostal, pretože sme tam mali zrovna v období pandémie. Ale určite to mám na programe ísť aj na toto miesto, kde sa tieto výborné šunky vyrábajú. No a tu nám ju pani takto nakrájela, aby sme mohli ochutnať. Bola strašne rada, že ju natáčame a musím povedať, že celkom si užívala svoj priestor pred kamerou. Samozrejme množstvo korenín, pretože čínska kuchyňa je veľmi korenistá, využíva množstvo korenín a špeciálne opäť na tomto juhu Číny, kde tých korení je proste od výmyslu sveta. No a potom sme išli do oblasti mesovej. Popravde táto mesová oblasť na čínskych trhoch, špeciálne na čínskom malomeste na hraniciach s juhovýchodnou Áziou, je takýto trh s mesom asi trošku pre odvážnejších ľudí a pre odvážnejšie žalúdky. Ako vidíte, všetko sa tam takto krája a porcuje v podstate skoro až na zemi a na ulici. To znamená, že není to úplne ideál hygieny, ale samozrejme nie sú to trhy s divokou zverou, takže žiadna divoká zver alebo zakázaná zver tam nie je. Tam normálne bravčové, jahňacie, kuracie meso a podobne, ale za to z týchto miest tam predávajú naozaj všetko možné od vnútornosti, cez, ja neviem, končatiny, hlavy, varlata, skrátka z týchto zvieratčinenia konzumujú úplne všetko a úplne všetko tam z nich zoženiete. My sme si tam boli nakúpiť na tomto trhu nejaké ryby a nejaké hovädzie meso. Na druhej strane aj napriek tomu, že to nevyzerá úplne, že by ste si tam chceli kúpať meso, tá kvalita tohto mesa býva častokrát proste naozaj veľmi dobrá a my si to tam kúpujeme bez nejakých obáv o kvalitu toho mesa pravidelne a nikdy sme s tým nemali problém, ani na tejto hostine sme s tým nemali problém. Takže tu nám máte ešte nejaké ďalšie zábery z tohto trhu. Takto vyzerajú skrátka tieto čínske trhy na čínskych malomestách. Čím do väčšieho mesta sa dostávate, tak tým sú tie trhy samozrejme čistejšie. Zeleninová časť je tá časť, ktorú si ľudia najčastejšie užívajú, pretože to je proste pre každého a výber na zeleniny na čínskych trhoch ovocia je naozaj nekonečný a je to proste nekonečná paleta farieb a chuti a aj zaujímavých ľudí, ktorí to tam predávajú. No a z trhu sme išli do palmového lesa alebo do miestneho lesa, kde rastú aj palmy, nielen palmy a išli sme hľadať banánovníky a z banánovníkov sme išli si naporcovať takéto listy, v ktorých sa potom bude variť a v ktorých sa bude to barbecue piecť.
Toto je už silne tropická oblasť Číny, na juhu Číny, to znamená, že tu rastú všetko tropické rastlinstvo, ktoré si viete len predstaviť. A aj veľmi veľa sa využíva toto tropické rastlinstvo a celkovo rastlinstvo v miestnej kuchyni. Táto oblasť Yunnan je v podstate známa rôznymi divokými bylinkami, ktoré tam rastú v horách, divokými rastlinami, divokým ovocím, rôznymi, jedia tam naozaj všetko možné, jedol som tam už aj papradie napríklad, ktoré bolo vynikajúce, šalát z papradia, ale popravde papradie na Slovensku, keby ste si otrhli, asi by to nebol taký dobrý šalát, ale v tropoch to papradie proste chutí jak šťavel, také strašne dobré. No a aj preto napríklad kuchyňa tejto južnej časti v Číny je viac menej v iných častiach Číny nereplikovateľná, ťažké slovo, ale máme tu aj v Šanghaji, máme junanské reštaurácie. Proste tie junanské reštaurácie, akože niektoré jedla tam robia dobré, meso tam je dobré a na meso by som tam idem bez problémov, ale rôzne, akože väčšinu jedal, dve tretiny jedal, nie sú schopní v iných oblastiach Číny pripraviť z tejto junanskej a juhovýchodnej Ázie, juhovýchodnej Číny, kvôli tomu, že proste tie ingrediencie túto sa zberajú úplne čerstvé a zbierajú sa podľa sezóny, podľa toho, čo zrovna rastie, to sa ide pozbierať, z toho sa varí. A vždycky, keď som išiel do Yunnanu cestovať, tak som sa odtiaľ vrátil úplne detoxikovaný, vyčistený, pretože všetko je tam čerstvé, všetko je tam sezónne, je tam obrovský výber zeleniny, ovocia, byliniek, rôznych divokých rastlín a podobne, ktoré taktiež majú určite blahodárne účinky na telo, zároveň tam jedia aj málo mesa, kvôli tomu, že je to jedna z chudobnejších provincií v Číne, dokonca patrí medzi najchudobnejšie provincie v Číne a tým pádom toho mesa tam až tak veľa nejedia, pretože meso je drahé a zároveň tam majú proste obrovský nekonečný výber týchto byliniek a väčšinou jedia práve tie, pretože tie sú podstatne lepšie a mesa naozaj tam bývajú relatívne malé porcie v týchto jedlách. I keď my ideme na barbecue, takže mesa budeme mať viacej. Takže tu nás sme si natrhali tieto bambusové listy. Nasekali, dajme tomu, bol to celkom zážitok ich podsekávať. A potom sme išli do našej reštaurácie, kde nás obsluhovala menšina Thai. Menšina Thai to sú viac menej takí etnickí Thajci, ktorí žijú práve v tejto oblasti. Sú napríklad vynimoční tým, že uctievajú páva, to znamená, že celé tieto oblasti sú krásne vyzdobené pávmi, majú ich všade na domoch, na vchodoch, do dverí a všade sú krásne vyzdobené a zároveň si tieto ženy potierajú tvár takou bielou maskou prírodnou, kvôli tomu, aby sa tak veľmi nespálili, čo ale aj napriek tomu samozrejme tam sú tí ľudia veľmi snedí, veľmi hnedí, kvôli tomu, že to sú proste tropy, tam sa tomu vyhnúť nedá. Je tam množstvo vodných buvolov, takže do našej reštaurácie nás prišla takáto partička buvolov navštíviť. No a za nimi sme nasledovali my a išli sme do tejto reštaurácie, ktorá popravde vôbec nevyzerá ako reštaurácia, ale je to práve takáto barbecue reštaurácia. Každý tam má človek takúto malinký domček, do ktorého ide a tie čašničky to spolu s vami varia. Samozrejme, môžete to nechať variť iba ich a oni vám to tam pripravujú, vy iba jete, ale my sme si to chceli zažiť, to znamená, že my sme sa k ním pridali. Toto sú, myslím, že rebierka, ktoré sme mali na citronovej tráve, nakorenené, takto zase zabalené do toho bambusového, teda do toho banánového listu a potom ešte do fólie, aby to mohlo ísť na oheň. Rovnako sme pripravovali aj hovädzie mäso, ktoré taktiež bolo už nachutené dopredu rôznymi koreninami. Jedlo je tu celkom dosť štiplavé, ale taká kyselkovo štiplavá chuť, taká čerstvá štiplavosť, nie zo sušených čili papričiek, jak vo väčšine Číny, ale všetko z čerstvých rôznych druhov čili papričiek a podobne. Potom sme to takto zabalili do tej fólie, aby sa to mohlo dať na oheň, pochopiteľne, pretože ten list by to neprežil. A to meso potom dostalo aj krásnu jemnú chuť z toho banánovníkového listu. Toto potom sme pripravovali ďalšiu. Ja neviem, toto bude asi kuracie meso trhané, alebo bambus, popravde nedovidím, čo to je. No a tu nás sme mali to ohnisko, kde nám to miestne čašničky, veľké krásavice, musím povedať, pomáhali piec. Samozrejme sme sa s nimi striedali, pretože pre nás to bol zážitok a my sme si to chceli vyskúšať. Ako vidíte tu na môjho kamaráta Franka z Holandsku, tak ten si to vyskúšal a vidíte, že tam naozaj pieklo to slnko, pretože proste tropy strašne to tam pieklo. Inak táto trasa, čo sme mali, tak to bola taká gurmánska cesta, ktorú sme spravili s partiou kamarátov,
ktorí všetci podnikáme v cestovnom ruchu a ešte sme vlastne hľadať nové trasy a nové zážitky pre naše cestovateľské cesty. A potom moje cesty nešli až do tohto mesta Mangšr, v ktorom sme, tam som nerobil zájazdy, i keď som to tam plánoval, len ono je to trošku od ruky, musím povedať. Ale v niektorých tých oblastiach, ktoré sme počas tejto cesty našli, som potom zájazdy aj robil, kým sa ešte zájazdy pred covidom robiť dali, že áno. Čade to tam krásne rozvoňávalo, my sme tam popri tom popíjali čajík, pretože táto oblasť je aj povestná svojim čajom. No a potom okrem mesa sme mali aj ryby. Na ryby sme si narobili takéto domáce pesto. Tamto vidíte ten kriklavejšio zelený tanier, čo tam sú, tak to sú práve tie papradia, ktoré takto vyzerajú. Oni majú naozaj takú až toxicko zelenú farbu, ale sú strašne šťavnaté a strašne chutné. No a tu máme rozkrojenú rybu, riečnú rybu, ktorá sa už dopredu trošku nakorenila, ale mierne. Najprv sa opiekla z vrchu aj zo spodu na uhli a potom sa poriadne nakorenila. Používali sa rôzna zbez barbecue korenia, bolo tam nejaké čierne korenie, červené korenie, paprika sušená, korenie piatich vôní, možno nejaký anís tam bol. Bola to taká ich domáca zmes. Vlastne táto reštaurácia, ako vidíte, že v podstate tie potraviny sú jednoduché, a aj tie recepty, ten proces tých receptov je jednoduchý, ale táto reštaurácia je vyhlásená práve týmito koreninami a dochucovadlami, ktoré si robia sami, a to vám ani nepovedia, čo presne v tom je, pretože to sú práve tie tajné recepty. To znamená, že oni nám už doniesli nejaké tie dochucovadla, nejaké tie koreniny a tie sme potom sypali na to jedlo. A aj keď sme sa pýtali, že čo to je, tak nám to nepovedali, pretože to bolo tajomstvo. A tie čašničky to častokrát ani nevedeli, pretože to bolo tajomstvo majiteľky a tajomstvo kuchyne. No ale niektoré veci sme si mohli aj robiť my. Napríklad tu nás sme si pokrájali čili papričky, tu na kolega krája. Potom toto bol nejaký divoký cesnak alebo niečo podobné. A z toho sme si práve potom s tými papradiami domiešali. A z toho sme si vyrobili takúto pesto pastu, ktorú sme dali celú na tú rybu. To krásne vsiakne do tú rybu, potom sme to priložili takýmto asi nejakým kapustovým listom, aby to nepadlo do ohňa samozrejme. To isté sme spravili aj z druhej strany, kde sme taktiež nasypali zvyšok tohto pesta, ja to nazývam pesto, ale s talianským pestom to nemá samozrejme nič spoločné. A je to také proste miestne, thajské pesto. A takto sa to tam ešte chvíľku opieklo, potom sa ten list kapustový vyhodil, ten tam bol vyslovene len, aby sa to držalo pokope, aby to nepopádalo. A mohlo sa jesť. Takže toto boli naše pohutiny. Výborná ryba bola naozaj vynikajúca, chrumkavá s tým pestom, čili papričkami. Veľmi dobrá kuchyňa. K tomu sme mali aj šalát z tých papradín. Potom sme tam mali tie rebierka, kuracie meso, hovädzie meso, tamto nejaké surové redkvičky alebo rôzna horská zelenina, ktorá tam rastie. Skrátka, bola to výborná pochuťka. A tak som si povedal, že vám ju dneska ukážem, takéto krátke videjko z archívu, pretože v archívoch ja mám gigabajty a gigabajty hodiny rôznych materiálov, ku ktorým ešte častokrát ani neviem, čo tam všetko je. Tak som si povedal, že špeciálne teraz v tomto období, kedy moc nestíham písať scenáre, nestíham ich písať za a kvôli tomu, že doma máme nejaké zmeny, v rodine mali a tu na problémy, ktoré musí riešiť. A taktiež som začal písať na mojej novej knihe a nechce sa mi odtrhávať od písania textu na knihe a začať písať scenáre, pretože potom by som zase komplikovane vracal späť. Povedal som si, že tú knihu poriadne napíšem, aj som stihol nejakých 40 strán. Som napísal v podstate celú kapitolu mojich štúdií, už som spracoval, už to číta moja mama a budem pokračovať ďalej. Moja kniha, verím, že budúci rok na Vianoce už bude dostupná, niekedy po lete, snáď budúci rok. Pracujem na nej usilovne a práve kvôli tomu, že na nej pracujem, tak nestíham písať scenáre na videa, alebo nechcem písať scenáre na videu, aby som sa zbytočne neodtrhával. A zároveň hovorím, máme vonku tajfún, máme doma veci, ktoré musíme riešiť, takže nestíham ísť natáčať nové videjka, ale verím, že aj tieto archívne sa vám páčia, pretože som toho pocestoval veľa za tie roky a hovorím, nemal som to kedy spracovať a som rád, že sa aj ja dostávam k týmto materiálom. Napíšte mi do komentárov, čo si o takomto premietaní myslíte a nezabudnite dať odber. Pozdravujem všetkých mojich členov, ktorí ma podporujú, ste najlepší ľudia na internete, ďakujem vám. Napíšte do komentáru váš názor, dajte like, dajte odber a vidíme sa zase pri budúcom videu niekedy inokedy. Čaute.